počkaj, nahrávanie je zapnuté. Alebo začneš jesť a... Počkaj. Nie, ja si to otvorím, hej, nech to je spravo, nech proste mám otvorené. A mám ti hovoriť čas? Nie, nehovor mi. Iba ma odštartuj. Dobre. Počkaj. Dobre. 3, si ready? Ne, počkaj, prestan sa smiať. Fokus. Strašne sa smiem. Hej. Musíš dať fokus. Si ma rozhočil si ma. Hej, počkaj. Dobre, ja sa napijem medzi tým. Povedz, kedy budeš ready. No? Dobre, pozri, chceš vidieť niečo? No. Či stihne do minúty zjesť horálku, hej celú. To je to, ne? No, dobre. Počkaj. Nesmej sa? Počkaj, nie. Musím sa ukľudniť. Nech je ticho, fakt. OK, ticho, aj teraz. Sa musím sústrediť. Povedz, kedy budeš ready. Nech to pustím. Ja som ready. Dobre. 3, 2, 1. Daj tomu lásku. 20 sekúnd. Keď na tretiny to dáš takto. Hej. Ale musíš už iba 30 sekúnd. 40 sekúnd a musíš úplne dožúvať všetko rýchlo. Potom, že máš prázdno. 50. Rýchlo. 1, 2, 3. Dobre. 50. 54,5. 54,5 sekundy. A to by si mohol dať aj rýchlejšie, kamo. Keby si tu narval, že na polku aj 30 sekúnd by si možno dal. Akurát som to dal, kamo. Je to celé na videu. Idem ti to pustiť. Je to celé na videu. Pozeraj, hej. A si videl, jak vyzeráš, ty kokot. Tak jak